Babi, dneska vás idem naučiť, ako zavárať broskyne. Babi, toto je najlepší spôsob na zaváranie broskyn. Toto si zamiluješ a budeš to robiť furt. Broskyne už nemusíš nikdy krajať, ale zober si stred. Stred je vlastne vždycky tu, tak toto celé obkolesíš, pozri ako chytíš do 2 rúk a takto to vyšmykneš. Tým, že vyšmykneš broskyňu, tak ti vznikne takáto parádna čerstvá. Na kamere to nevidno, ale je pekná. Takže pozrite, takéto sa pekné tie broskyne, mal som kameru zahnúsenú. Tak a teraz si to takto na mesiačiky nakrajajme, babi. Tým, že do mesiačikov takto pekne nakrajate. Takto pekne. Babi, pozrite, aké je to úplne jednoduché. Toto zaváranie si zamiluje každá jedna z vás. Ja napríklad 2. rok už zaváram takto a musím si povedať, že to sú najlepšie broskyne. Potom ísť takto do flaštičky. Mne sa tu teda babi zmestila teda 2,5 broskyň. Takto si to na mesiačiky nakrajete, babi, držím jeden. Takže potom, keď máte takto nakrájané, tak to dáte. Takto fľaška má potom vypadať nejako takto ksitokej. Tak to budete predstavať. Takto broskyňu, keď to takto máte, tak to je super. Ups, vidíte, jedna vypadla. Na spodok je dobre dávať cukor. Ak ste to nevedeli, tak to musíte dať. A teraz ideme robiť záliv. Takže tuto máte takýto obrázoček. Ak robíte nálev do 250 ml, tak dáte 75 g. To je také neutrálne. To nie je to ani moc sladké, ani také moc sladké, ale ak máte radi sladší, tak dáte 100 g na 200 ml vody. Ja idem robiť 200 ml vody a dávam tam 100 g cukru. Ak používaš odmerku tak ako ja, tak je to veľmi superské. A tento vám tu nechám, ak by niekto náhodou nevedel, tak si podľa tohto môžete. Idem si naliať 250 ml vody. To má takúto fľašičku ako ja, tak veru bude. Keď mám 250 ml vody, tak pridám 100 g teda vlastne cukru. Ja som dala 75 g. Prepáčte, to predávam melóny. Ospravedlňujem sa. Keďže dáte na spodok už toľko, tak už nemusíte teda v podstate dávať. Ospravedlňujem sa. Nálev sa robí z také letné, ja to nožikom miešam, ako si môžeme všimnúť. Ja robím z takej akurát vody. Moc studená, ani moc teplá, takže akurát. Takže nalievame, až kým nebudú až ponorené. Takže už keď máme ich takto dobre ponorené, tak si zoberieme víčko. Tak to asi nie. Tu takéto. Ja už neviem, aké malo víčko, ale asi toto. Takže ideme to zaručam nemoc silno zakrývať, pretože ešte keď sa to bude sterilizovať, tak aby to bolo dobré. Nejde, či je to takto, je takto dobré. Tak dúfam, že sa vám toto video páčilo a už len sterilizovať